Čaute, vítam vás v ďalšom videi, toto je druhá časť, takže ideme na to. Tu som si to už dal, hej, nevidel som stále ako to urobiť, ale potom mi to už doplo. Dobre, ideme. Bum. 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 Dobre, ok. Otváraj sa. Aha, to je Fero. Dobre, ja to viem. Nie. Vyskočil som, dobre. Moc hlučné. Ok, dobre, ideme dole. On ma zabije. Ok, dobre, máme to. Yes. A on asi robí nejaké ako sa to volá, experimenty na našich, na týchto, ako sa to volajú, na obchodníkoch. No a predávačov robia také experimenty. Brr. Ideme, toto bude asi trochu trvať. Brr. Keď som toto hral v realite, bolo by to určite ľahšie. Ale daj sa to tam. Yes. Dobre, yes. Ale aspoň nemusím ísť. Yes, dobre. Jaj, tuto je dobré. Jaj. Tak to išlo do matere. Tak toto tiež do matere. Jaj, tu je rebrík, fá. Yes, dobre, som tu hore. Tu nič není, ok, idem. Yes, my sme vonku. To som netušil. To čo tu vykúpeme? Čo, veď som hodil kosť. Ok, aby sa mi to naštartovalo. Dobre, yes. No, už ho nič nemáme. Dobre, odhodím to. Ideme. Neviem čo. Som zabudol. Nemal tam nič? Však tam niečo mal. Nič sa mi neotvorilo. Divné. Fakt, ale ja neviem, čo mám urobiť.
Divné. Čo, to je opečko, král opečiek. Dobre, idem. Dobre. Ja neguhne. Si ešte tu mám ísť po niečo, ja neviem. Nie je tu niečo? Máme tu niečo je? Divné. Ale fakt divné, ja tu nič nevidím. Ničo nemá. Á, veď kniha! Dobre, kniha, ja viem, kde to pasuje. OK, ja som vedel, že tu je niekde kniha, ale nevedel som kde. OK, ideme rýchlo. Yes, tam bol, yes. Dobre, utekaj, utekaj. Tu on nevie sa šplhať, lebo je tučný. OK. Joj, bum. A sme padli niekde. Toto. Yes. A to neviem, či vyšlo v realite. Ale toto je ťažké teraz. Fakt ťažké. Dobre, jedného som odsekol. To je zombík skôr Minecraftu. OK. To je ďalší. Dobre, tiež. Otvorilo sa nám brána. Neviem, čo tu mám urobiť. OK, dobre. To čo je? Jaj, mňa to odseklo. Och. Dobre. OK, dobre. Ale ja som zomrel. Dobre, idem. Ale zasa. Och. OK. Nie, ja som sa mi vypla hra. Čo? Veď som skočil. Takže čauky, diváci, my sa uvidíme v ďalšej časti, takže čauke, čau.